Leonardo Agropuzzle. To je názov projektu, ktorý odštartoval 17. októbra 2010. Prvýkrát sa stretli partneri z 5 európskych krajín. Z Čiech, Poľska, Francúzska, Grécka a Slovenska. Cieľom projektu je ukázať rôzne možnosti podnikania v oblasti agroturistiky v partnerských krajinách a umožniť ich porovnanie. Súčasne tiež prezrieť si pamiatky UNESCO a územia Natúry 2000, ktoré agropodnikanie ovplyvňujú. Po privítaní partnerov sa rozbehol týždeň plný zaujímavého programu. Na pôde mesta nás všetkých privítal primátor. Nasledovala prehliadka nášho mesta, Tekovského múzea a Levického hradu. Útorok bol venovaný Banskej Štiavnici. Historické jadro mesta Banská Štiavnica bolo v roku 1993 spolu s technickými pamiatkami okolia zapísané do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Oblasť Banskej Štiavnici je známa baníctvom, ktoré sa tam rozvíja od stredoveku až do dnes. Mali sme možnosť prezrieť si odstavené štôlne, ručne kresané chodby, komíny a dobývky. Vypočuli sme si výklad o baníckych pamiatkách a videli film o histórii a súčasnosti baníctva. Zmerali sme si tiež sily v ryžovaní zlata. Ďalšou pamiatkou na zozname UNESCO, ktorú sme navštívili, je Banskoštiavnická kalvária. Z kalvárie je pohľad na mesto skutočne zaujímavý. V ďalšej etape mobility na Slovensku sme si prezreli Hajnalov mlyn. Je to usadlosť, na ktorej majitelia hospodária systémom prírodných záhrad, tzv. Permakultúry. Permakultúra je dizajnerský systém, ktorý chráni prírodu, regeneruje poškodené, produkuje udržateľné. Dá sa aplikovať vo všetkých krajinách sveta, na vidieku i v meste. Vytvára správne vzťahy a buduje funkčné spoločenstvá. Základný rámec pre vytvorenie takého dizajnu je etika. Obyvatelia obce, kde sa Hajnalov mlyn nachádza, spoločne vytvorili tento typ záhrady pri miestnej materskej škole. Rastliny, ktoré sa tam nachádzajú, sú väčšinou jedlé a všetky sú bezpečné pre detské prostredie. Vo štvrtok sme navštívili ďalšie slovenské mesto, zapísané v zozname slovenského kultúrneho dedičstva, mesto Levoča. Levoča má bohatú históriu a zaujímavú architektúru. Levocké námestie patrí medzi najväčšie stredoveké námestia na Slovensku. V jeho strede sa nachádzajú ústredné dominanty námestia, renesančná radnica, zvonica a chrám svätého Jakuba s unikátnou zbierkou stredovekých gotických krídlových oltárov. V Levoči žil a pôsobil aj známy umelec majster Pavol. Prezreli sme si jeho levočský dom, v ktorom je dnes múzeum venované jeho tvorbe. Posledný deň stretnutia na Slovensku bol venovaný mestu Bardejov. Prezreli sme si jedno z najkrajších námestí na Slovensku. Námestiu dominuje budova mestskej radnice a bazilika svätého Egídia. Navštívili sme aj blízke bardejovské kúpele. Okrem základného poslania ponúkajú možnosť oddychu a prechádzok v krásne upravených parkoch. Súčasťou areálu bardejovských kúpeľov je aj skanzen ľudovej architektúry, v ktorom sa nachádzajú aj známe drevené kostolíky. Návštevu Bardejova sme zakončili v hornošarišskom osvetovom stredisku, kde sme si vyskúšali tradičné remeslá, hrnčiarstvo, maľovanie kraslíc, paličkovanie a pletenie ozdôb zo slamy. Na konci každého dňa žiaci a učitelia spracovali poznatky, ktoré nadobudli. Študenti pracovali v medzinárodných skupinách a tak si rozširovali svoje jazykové schopnosti. V projekte sa venujeme tvorbe doplňujúcich študijných materiálov vo forme pracovného zošita, využiteľného pre odborné predmety súvisiace s manažmentom, turistikou na vidieku a službami v agroturistike.